Zacestujme si spoločne v čase. Je koniec augusta 2023, napriek tomu, že video vidíte v januári 2024. Dovtedy je totiž embargo na novú modernizovanú verziu Golfu 8. generácie. Ani náhodou začínam video pri tomto obraze, pretože ak by ste tie dve verzie nemali bezprostredne vedľa seba, nebolo by úplne jednoduché povedať, ktoré všetky zmeny na aute sa udiali. Ja vám ich samozrejme postupne predstavím, nijako zásadne veľa ich nie je. Napriek tomu, že keď sa pozriete na reálne auto, tak ten velikánsky billboard alebo plagát za mnou hlása nový Golf. Samozrejme nie je to nová generácia, je to osmička, tak ako ju nepoznáme, ktorá prichádza do predaja na začiatku leta 2024. Najdôležitejšou zmenou je zásadné zníženie a úprava dizajnu týchto svetiel. Sú, predstavte si, až o 7 cm užšie, nižšie ako tie predošlé. Nemajú dve vibrácia, iba jedno je menšie, krajšie zapasujú do toho predku a nebyť toho Airline Bodyco, ktorého máme k dispozícii na tomto, tak bežné verzie, na obrázku ukázaná verzia GTE, teda hybrid, tých rozdiely viac podčiarkuje. Keď som už pri lampášoch, spomeniem, že k dispozícii sú tri rôzne úrovne LED svetiel. Sú to full LED svetla v každom prípade pre základnú, strednú, tzv. Performance, alebo potom aj IQ LED Matrix svetla výbavu. Keď zoberiete tie najdrahšie, vzadu dostanete aj veľmi zaujímavé 3D svetla so zaujímavými obrazovými efektami. Tie stredné svetla ponúknú o 20% viac a tie najvyššie dokonca až o 100% väčší svetelný výkon. Ich dostrel a v diaľkovom režime je, predstavte si, až 500 metrov. Chalani interne vo Volkswagene tie svetla volajú Laser Lights Killer. Iste si spomeniete, že zhruba pred necelou dekádou sa Audi veľmi naháňalo z BMW, kto prvý prinesie do sériovej produkcie tzv. Laserové ledky. Audi sa to podarilo v motoršportových podujatiach na Le Mans a BMW sa to podarilo v prípade prvej produkčnej verzie. Technológie sa zjednodušujú, lacnejú, sú stále dostupnejšie a dnes už nie je nutné volať tej lampáše laser LED, aby ponúkli fakticky rovnaký svetelný výkon. Takže na tie sa v Golfe veľmi teším. Keď sa na to pozrieme z bočnej strany, okrem toho, že na tomto aute jedna z piatich nových nádherných farieb, čiže k tým pôvodným, fakticky všetkým, ktoré boli doposiaľ v ponuke, prichádza 5 rôznych nových farieb. Sú tu aj nové dizajny diskov, ktoré takisto predstavujú 4 alebo 5 nových dizajnov a väčšinu z nich, z tých starých, ostáva zachovaných. Už by som musel ísť dovnútra, aby som vám povedal o ďalších zmenách pre modernizovaný Golf 8. generácie, takže otváram dvere, nastupujem a spoločne sa na to pozrime. Veď nápad máš, možno aj firmu, chceš dať veci do pohybu, tak potrebuješ investora. Potrebuješ Investarta. Napíš im. Čau. Meníme filtre, lejeme oleje, mažeme čokoľvek, plníme baterky, aditujeme palivá, leštíme kolesá, svietime aj cez steny, stierame za dobré ceny. Filtre a oleje.sk. Sadám si za volant, aby som vám povedal, že tie zásadné zmeny sú hlavne na volante, pretože tu sú konečne, tak ako sme to mali radi, kedysi v prvej polovici predošlej dekády, fyzické tlačidlá na volante pre všetky dôležité funkcie. Nový je aj tento displej na úrovni 12,9 palcov a samozrejme aj trošičku lepšie vyriešená kaplička pred vodičom na úrovni 10,25 palca na uhlopriečku. Samozrejme tento displej je podstatne väčší, vyšší, pretože to nie je tak širokouhlý ako pred vodičom, ale to podstatné je, že tu sú veci, ktoré pre MIB4, to znamená, že štvrtú generáciu tohto infotainmentu vyriešili všetky ponosy klientov a vlastne aj novinárov na doterajšie verzie. Jedno zo základných zmien je, že horná a dolná lišta, ktoré obsahujú kľúčové funkcie, ako je napríklad vnútorná klapka, okamžitý prístup na vypnutie alebo zapnutie klimatizácie, vyhrievania sedadiel, alebo v hornej časti konfigurovateľné 4 tlačidlá, stačí podržať a môžem ich vymeniť za tie, ktoré by mi vyhovovali. To doposiaľ auta neponúkali. Rovnako tak je k dispozícii aj v prípade, že si tu navolíte Apple CarPlay alebo Android Auto, čiže tie horné lišty sú pevnou súčasťou tohto nového rozhrania a to aj v prípade, že sa rozhodnete pre menej vybavenú verziu s menším než 12,9 palcovým displejom. V tom prípade sa bavíme o displeji na úrovni necelých 11 palcov.
inak novšie, hodnotnejšie materiály, iné povrchy, na to všetko samozrejme ľudia upozorňujú, ale nejaké kľúčové alebo zásadné zmeny, čo sa týka konštrukcie vozidla alebo jeho povedzme rozmiestnenia, zostali v pôvodnom stave. Týkajú sa tieto zmeny aj verzie variant, teda kombík, nielen krátkej 5-dverovej verzie, a týkajú sa úplne všetkých modelov v ponuke. Takže k dispozícii ako v dieslových, tak aj v benzínových, v krátkych alebo dlhých, dokonca aj v GTI verziách, ktorá je tu za rohom k dispozícii, podobne ako verzia GTE, teda plug-in hybrid. Obecne Golf je efektívnejší o 3% v porovnaní s predošlými verziami, takže aj úspora paliva do istej miery zohrá rolu a samozrejme prináša prémiovosť, ktorá bola pre Volkswageny v čase, keď sa im hovorilo, že sú to etalony a benchmarky kategórie segmentu C, asi vracia na tú pôvodnú úroveň. Stále nie som absolútne 100% spokojný so všetkými riešeniami vnútri, pretože aj keď sa zväčšil zásadne ten rozsah toho ovladača na hlasitosti alebo na klimatizácii, stále to nie je hardwareové ovládanie, stále nie je možné tu pohmate v tme v noci ovládať jednotlivé kľúčové funkcie auta. Napriek tomu, že chvála Bohu, táto modernizovaná verzia prináša tieto veci neustále podsvietené v momente, keď máte zapnuté lampáše. Takže chvála Bohu, aspoň orientácia v tme sa pre modernizovanú verziu zásadne zlepší. Či a aké to bude jazdne, bude treba počkať až do leta 2024, pretože do predaja príde auto práve pred začiatkom letných prázdnin. Nepochybne si každý všimne, že jedno zo zásadných zmien a pritom veľmi jednoduchých, až povedal by som lacných, je rozsvietené logo Volkswagen. Golf bude prvým autom, ktoré ho dostane, pretože predstavte si, už v januári 2023 došlo k zmene v legislatíve a automobilky konečne môžu tieto svetlá použiť aj pre samotné logo. Samozrejme, nie je to také úplne jednoduché, je to podmienené tým, že k tomu budú smerovať tieto LED pásiky a zároveň nie je ľubovoľný a na automobilke voliteľný priemer alebo vôbec tá plocha. Je to neuveriteľné, čo v tom Bruseli dokážu vymyslieť. Každopádne Golf je prvým autom, ktorému bude svietiť logo, tak ako sme to už mali možnosť vidieť na niektorých čínskych automobiloch, a aj toto je jedna zo základných zmien pre auto na ulici, tak aby ste ho dokázali veľmi rýchlo rozoznať, pretože inak tých zmien okrem nových farieb až tak veľa nie je. Ale pozrime sa na model GTI, pretože ten má tých zmien celkom zaujímavo. Som vedľa verzie GTI a prvá vec, ktorá mi udrela do očí, je, že nemá tieto parádne tzv. Šachovnicové alebo teda z včelieho plastu vyskladané hmlovky. Ale je to len otázka konfigurácie. Chvála Bohu, nestali sa históriou, ani sú nejakou, nepadli do minulosti. Je to len otázka toho, aby ich nakonfigurovali. A pre toto auto ich kto si v konfigurátore, keď to novinárov chystali, vraj zabudol pripraviť. Čo sa dá robiť? Dobrou správou je, že toto je tá najvýkonnejšia verzia svetiel, teda tretia úroveň LED Matrix svetiel, ktoré ponúknú vzadu 3D efekt, veľmi zaujímavé animácie. Skôr než sa na neho pozrieme, prejdime spolu ďalej. Ak by nebolo dostatočne zrejme, že je to Golf GTI, tak takéto velikánske štítky pod spätnými zrkadlami na oboch stranách to všetkým dostatočne jasne dajú vedieť aj z bočného profilu, pretože je fakt, že Golf GTI vyzerá spomedzi všetkých hot hatchov tak povedzme najutlmenejšie, najjednoduchšie. A keď sa pozrieme ďalej, veľmi spokojný som s novými GTI sedačkami. Keď sa na ne pozriete, trojfarebné, s krásnym prešívaním, výborné športové tvary, ale zároveň veľmi komfortné. Minimálne z toho, čo som si ich mal možnosť vyskúšať. A keď siahnem po diaľkovom ovládači, aby som celé auto zamkol, poďme sa spoločne pozrieť na ten dizajn zadných lampášov. Toto je 3D efekt svetiel, ktoré majú v sebe zapracované aj smerovky, takže auto odomýkam, sledujte tú animáciu. Celkom milé, čo poviete. Toto jedine v možnosti s kombináciou tých vrcholných IQ LED Matrix lampášov, ktoré ale môžete získať aj na bežný Golf. Nemusí to byť nevyhnutne verzia GTI. Netradične si sadám na stranu spolujazca, aby som vám
hlavne na vodičovej strane ukázal tieto naozaj veľmi luxusne vyzerajúce trojfarebné sedadlá, ktoré sú športové, no zároveň mimoriadne komfortné. Minimálne z toho prvého posedu, omaku a dojmu z nich. Veľmi som spokojný, sú buď manuálne, alebo tieto čiastočne elektricky nastaviteľné, čo je v poriadku, a ja myslím, že do takýchto športových modelov plne elektricky nastaviteľné sedadla ani svojím spôsobom nepatria. Aj volant je čiastočne iný, ale nie je to nič zásadné v porovnaní s bežnými modelmi. Kľúčovým je, opäť to prizvukujem a počiarkujem, pretože chvála Bohu, vo Volkswagene síce po rokoch, ale vyslyšali všetky tie ponosy a negatíva na hladkacie plochy, že sú tu všetky tie tlačidlá klasické, hardwareové, fyzické. Čiže čo sa zmeniť dalo, to sa zmeniť podarilo, a za väčšími zmenami si budeme musieť počkať asi až na Golf 9. generácie, ak teda stále zostávajú veci, ktoré vám na tomto aute nevyhovujú, alebo povedzme, máte dojem, že u konkurencie sú vyriešené zásadne lepšie. Ja som veľmi rád, že GTI naďalej ostáva v ponuke, že teda aj tie performance verzie stále budú k dispozícii aj po roku 2024. A verím, že jednu z nich budeme môcť na budúci rok aj vyskúšať osobne.